Takže čaute, práve sa pozeráte na retarda, ktorý vydáva nepravidelne videá. Ale zase na svoju obhajobu musím povedať, že mi nešiel počítač, tým pádom som nemal na čom strihať, takže asi tak. Keby sa zdal, že mám meči krúj pod očami, tak to je tým, že je asi 9:30 a ja natáčam toto video, pretože cez deň som veľmi lenivý natáčať. Takže dnešné video má názov Čo je to fanúšik? Tak, múdry Miško, mohol by si nám o tom niečo povedať? Takže podľa Wikipédie slovo fanúšik znamená nadšený privrženec určitého subjektu, napríklad športového, hokejového, futbalového tímu. A tento subjekt podporuje a dúfa v jeho úspechy a rozvoj. Dobre, stop. Myslím, že slovo fanúšik až tak dopodrobná zase nikoho nezajíma, ale ďakujem za ochotu. Takže poviem vám to po svojom. Fanúšik, alebo inak povedané fanatický, OMG to je Miško, agresívny, nedobytný, chcem podpis, prosím, taká som fotku, ukecaný. A Miško, prečo si začal natáčať? A Miško, koľko máš rokov? A Miško, kedy bude ďalšie video? Miško! Šikovný, myslím to v tom zmysle, že si vás nájde kdekoľvek. I normálny. Čauko Miško, máš super videá. Ďakujem Kostra. Koberec. To posledné sa tam neviem ako dostalo. Režia! Čo prosím? Prosím vás, čítajte si tie scenáre po sebe. OK, už sa to nestane. Tak môžeme pokračovať. Ďalej si rozoberieme pár typov fanúšikov. Tak, poďme na to. Ahoj, dal by si mi podpis? Jasné. A pozeráš moje videá? Ja ťa vlastne ani nepoznám, ale vieš, zbieram podpisy od každého. Hej, to je Miško! Všetkým jednotkám, tam ide Miško! Ahoj Miško, dal by si so mnou fotku? Jasné. Ináč, ja už mám pozreté všetky tvoje videá a sledujem ťa na Snapchate, na Instagrame, na Asku, úplne všade. No to je výborné, si fakt fanúšik číslo 1. Ja nemám žiadnych fanúšikov. Nemáte fanúšikov a potrebujete si nejakých nájsť? Počkaj. Áno? Zavolajte nám na bezplatnú linku len za 99,99 €. A my vám poradíme ako na to a garantujeme vám, pozor, špeciálna ponuka. Ak nám zavoláte do 5 minút, tak dostanete ďalších 100 fanúšikov zadarmo. 100 fanúšikov ku ďalším 1000 fanúšikom, ktorých vám zoženieme. No neberte to, pozrite, tuto pán Kostra to zobral a vôbec neskončil v dlhoch. OK, už volám, už vytáčam. No, myslím si, že už približne viete, čo je to fanúšik, teda aspoň dúfam. OK, ak sa vám páčilo toto video, tak ak dáme 130 lajkov, tak bude ďalšie, čo je to. A ešte mi do komentárov môžete napísať, čo ďalšie by som mal rozobrať, poprípade v ďalšej časti, čo je to. No a budem veľmi rád, ak toto video zdieľaš, pošleš kamarátom alebo čokoľvek iné, pretože veľmi mi to pomohlo. Dal som si cieľ, že do leta, čiže do júla, čiže do prázdnin, dám 1000. Je to síce také nereálne, ale len s vašou pomocou sa mi to podarí, takže budem mega rád, keď toto video zdieľaš. A ešte, o týždeň a pol idem na splav. A ak chcete video zo splavu, tak tam dole máte dotazník, hneď prvý bude.
v popisku. A tam môžete opredať, či chcete video zo spalu alebo nie. No tak, k tomuto videu bude už koniec. Ešte na konci mi prišiel jeden super balíček, tak ho rozbalím na konci tohto videa. Čiže na konci bude ešte pošta pre Miška. Čiže koho už tá pošta pre Miška nezaujíma, tak môže toto video vypnúť, už nič dôležité sa nestane, všetko som vám povedal. My ideme na unboxing. Tak, poďme sa vrhnúť na rozbaľovanie balíčka. Popravde priznám sa, už som ho trochu videl a rozbalil, ale keď som si všimol toto tu nálepku, že otvor vo videu, hneď som to nechal tak, no a ideme sa na to spolu pozrieť. Toto som ešte nevidel, takže to je sexy. Luxus. Ideme ďalej. Kostra! Máme 200-eurové servítky. Bolo by blbé, keby sa do nich teraz vyfúkam. Ty kokos, aké je to fúkať do 200 eurovky? Výborný pocit, výborný. Keď si niekto bude chcieť u mňa vyfúkať nos, tak mu ponúknem tieto zapredané drahé servítky. Ďalej tu máme knihu Poviedky o nás dvoch. A túto knihu si prečítam, hej, možno, že po tej knihe si nájdem aj nejakú ženu. Alebo ženy si nájdu mňa. Ešte si prečítame niečo náhodné z tejto knihy. Svetlá tekutina a bublinky, nevyčerpateľné množstvo, stúpajú na hladinu po neviditeľných povrazcoch, potom sa rozplynú, ešte dlhá veta. Díky za magnetku na chladničku, to myslím, že poteší viac mamku. A ideme na... Dúfam, že to už bolo pokazené, keby niečo, ja som to neurobil, to už tak bolo, hej. Každopádne díky, ale mám pocit, že už taký bol, neviem, ja som s tým balíčkom nič nerobil. No takže, tento list som už otváral a pre budúcnosť nelepte mi listy s nejakým lepidlom, alebo čo to bolo, lebo skončí takto, hej. Ja neviem otvárať listy, ktoré sú prilepené, ale tak, no, nevadí. Ideme si narýchlo prečítať list, hej. Ahoj Miško, tak to som ja, to dievča z Instagramu. Viem, kto si. Si super, máš úžasné videa a chcem ti popriať veľa subscribe, mám ťa rada. Ďakujem. Veľmi pekný dopis, odložím si ho. A už sa nám kráti čas, takže musím rýchlo ísť. Jaký obrovský mega dopis. To si prečítam v súkromí, lebo nechcem to čítať teraz na video, ale prečítam si ho potom, lebo to je bolo veľmi zdlhavé. A prajem ti YouTube button. Ďakujem, veľmi milé. No ešte odtrhnem toto tu. PS, neposlal by si mi tvoj podpis? Ja by som ti ho aj poslal, ale... No, jednej už posielam podpis asi mesiac, ale keď sa k tomu raz dostanem, tak ti pošlem. Ale každopádne, veľmi pekne uhľadne napísaný dopis. Veľmi sa mi páči. Ideme ďalej. Ďalej tu máme... Počkať, to idem rozbaliť. To je fasa. Baterka a otravný zvuk v jednom. Ty kokso, tak si budem otrávať spolužiakov na hodine. Jej, to je pekné. To si dám na kľúč. Ďakujem. No a ešte tu máme poslednú vec. Ináč, ďakujem ti za tieto úžasné lizatka. 2 som už zjedol, keďže mi veľmi zachutili ešte pred natáčaním. 2 som už zjedol s písomne slovenský. To je bol celý balíčok, už tu nič nie je. Ešte raz si ďakujem za tieto úžasné veci. No a ja sa s vami pre toto video už definitívne lúčim, takže sa majte a čau.